Vedeli ste, že Slovania tvoria tretiu z najväčších jazykových rodín na svete, čítajúcu 315 miliónov užívateľov, ale nikdy sa naozaj nezjednotili. Od Ruska až po Chorvátsko, od Poľska po Slovensko. Máme spoločné korene, jazyk aj kultúru. A napriek tomu, ako keby nás história vždy tlačila od seba. Prečo sa nikdy nevytvoril jeden slovanský svet? Poďme sa pozrieť, kde sa začal náš večný rozkol. Podľa konvenčných dejín v 5. storočí sa slovanské kmene rozšírili z oblasti dnešnej Ukrajiny a Poľska do celej východnej Európy. Na začiatku ich spájala spoločná reč a kultúra, ale rozptýlenie po takom veľkom území spôsobilo, že sa každý kmeň vyvíjal inak. Západní Slovania sa stretli s vplyvom Ríma, východní s Byzanciom a južní s Balkánom. Postupne vznikli tri vetvy, západná, východná a južná. A každá si vytvorila svoj vlastný svet. V 9. a 10. storočí prebehla christianizácia, a to hlavne z politických dôvodov. Aby sa panovníci vyhli konfliktu s impériami či získali lepšie postavenie, tak začali prechádzať na vieru nie vlastnú svojim predkom. Christianizácia bola často násilná. Pod hrozbou väzenia, odňatia majetku či ďalších útrap nastolovali panovníci nového boha. Týmto Slovania zapreli svojho ducha a korene. Našťastie veľa tradícií prežíva v ľudových piesňach, povestiach a zvykoch. Ďalší zlom tiež prišiel v roku 1054. Veľká schizma, rozkol medzi katolickým západom a pravoslavným východom. Slovania sa ocitli na oboch stranách. Jedni prijali Rím a latinku, druhý Byzanciu a Cyriliku. Nuž a od tej chvíle sa ich cesty rozdelili nielen politicky, ale aj duchovne. Vznikli dve abecedy, dve cirkvy, dve kultúrne tradície a vlastne dve predstavy o tom, kto má pravdu. Potom prišli ďalšie dejiny, Uhorsko a Osmanská ríša, a obe si odkrojili svoj diel z územia Slovanov. Nikdy nevzniklo spoločné centrum, ktoré by všetkých spojilo. Zatiaľ čo Germáni mali cisára, Slovania mali kniežata a kráľov v desiatkách drobných štátov. Každý s vlastnými záujmami, každý so svojimi spojencami. A keď sa v 19. storočí zrodila myšlienka panslovanstva, bola to len romantická vízia, ktorú rýchlo prehltla politika. Rusi ju chceli viesť, ostatní sa báli ich moci. A tak sa aj sen o jednote stal dôvodom na nové rozdelenie. 20. storočie prinieslo nové rany, svetové vojny, totality a okupácie. Juhoslávia sa rozpadla v krvi, Sovietsky zväz sa zrútil. Z veľkej slovanskej rodiny zostali súrodenci, ktorí sa navzájom spomínajú len v piesňach a literatúre. A predsa, keď počujete slovanský jazyk, cítite niečo známe. Niečo, čo hovorí. Patríme k sebe, aj keď si to už nechceme priznať. Naše spoločné korene nezmiznú. Sú zapísané v reči, v piesňach, v našich povahách. Sme rozdelení dejinami, ale spojení pôvodom. A možno všetko zlé je na niečo dobré a naša rozmanitosť a početnosť bude zárodkom iného typu spoločenského poriadku. Takého, ktorý si viac cení snemi, kruhy, spoluprácu a rešpekt. Veľmi so mnou zarezonovala myšlienka Emila Páleša a tá je, že Romani i Germáni už zanechali stopu v dejinách ľudstva. A na Slovanov sa ešte len čaká.